Mladá dáma, vy tu bývate, prosím vás? Lebo ja som tu, viete, ja som tu na dovolenke, že či by ste mi vedeli pomôcť. No. Ja potrebujem si kúpiť skúter, že kde by som si tu kúpil skúter, prosím vás? Na benzínke. Na benzínke, ale máte krásne tetovania. Ó, to je mačička? Tigr. Tigr, vy ste taká tigrica však. Ja to vidím na vás. Krásny deň vám prajem, ale ďakujem vám za pomoc. Hey guys, have a good day! Forever! Šťastní to ľudia, buďte šťastní. Tak kto povedal to? Chcem ho vidieť. Tamten? Dobre môj. No čo, urobil som najväčšiu hambu v metre a v živote si zažil. No počúvaj. Nikto tu neurobí väčšiu srandu jak ja. No, chlopi môj. Pane, neviete mi s tým pomôcť? Prečo mi to nefunguje? Prosím vás, mám kartu a nefunguje to. A ja tam mám asi 800 eur a neviem s tým platiť. No. Čo? Chlapi. Hey, have a good day. Chlapi, čaute. Dobrý deň, mladá dáma. Dobrý deň. Ako sa toto funguje? Ja tu mám kartu a neviem zaplatiť. No dobre. Toto? No dobre. Môžeš si dať halušky s princom. Chlapi. Chlapi. Vítajte ma u seba v Česku, som rád za to. A kam idete? No ja chcem, či to sa neplatí? Normálne, že koruna. Tady nejde. Ja mám takú Ale neplať. Vy neplatíte tiež? Boha, vy ste normálne moji záchrancovia. Tady ideš na rekreačku. Tady ideš na rekreačku. A ticho, more, idem ja to šoférovať o chvíľu, chlapi, máte tu voľné. Toto sú, ja som chlapi, ja som Ondrej, dajte na to. No dobré. Tvoje meno? Kuba. Kuba, let's go. Vojto, dávaj na to. Štefan, a Štefan nájď, nie? Filip, no dávaj chlap. Jak? Jak? Ticho, jak? Počkaj, chcem počuť. Krištof, chlapi. A toto je, že? Jakub. Áno, Jakub. Chlapi, čo toto je? Na čo to? Viete, lebo ja som tu prvýkrát v živote, na čo toto je? Na držení. To sa drží za to, fakt? Na držení. Koľko dal, počkaj? No to takto nefunguje, chlapi. Počkaj. Ale vieš, koľko je to na tom baktérií? Piči, koľko som zjebol baktérií na rok? Poď, lebo ja som... Palladium. Hey, how are you? I'm fine. What is your name? Antoni. Antoni. Where are you from? Where are you from, bro? Poland. Oh, I love it, Poland. Krakow. Yeah. Slovakia. Krakow. Good football player. Henrik Ravas. Okay. Have a good day. Guys. Poďme na vec, počkaj. Odfoď ma. Musíš ma odfotiť, aj čau som. Thank you, bro. Thank you, very good day. Počkaj. Check bolt. Helmet, yeah. Thank you. Moje prvé zamestnanie v mojom živote, počkaj. Yeah. Čiže takto. Thank you so much, boy. Beautiful. Yeah, beautiful. Have a nice day. Have a nice day, bro. Thank you very much. Very big boss. Have a good day, bro. Poďme na Václava Club. Takto je Václava. Kde ty chceš? Veď poďme ženy hľadať. Woman. Dačo si ideme do Kašu. Kašu si chcel ísť. Okay. Have a good day, bro. Thank you. I love it. Oh, hello girls. How are you? Fine. High five. Dievčatá, nedáte mi high five. Počúvaj, vy ste češskí dievčatá? Nie. Počúvajte, dobrá je tu tá pizza. Hej, šťastné si so mňa. Dobre, buďte šťastné. No. Ale nezabudím ho. For you, bro. For you. Okay. Keep it, okay? Have a good night.
Čo, neplatí? Chlap, nás neplatia vzetka. Neplatia vzetka. Hello, hello. Very fine. And you? Where are you from? Very good. Turkey. Yeah, Istanbul. Hey, have a good day. I love it, Istanbul, Turkey. Prevoz? Hello, give me 5, please. Yes. Thank you, give me 5. Have a good day, bro. Toto je také sranda. Počúvaj, toto normálne, toto je fakt, že... Sadnite si, viete? Vy ste starší ako ja, tak... Ale krásny deň vám prajem, ste super. Jurkáš. No idete. Ja. Máme tancovať s ním. Ale vypazí, ale je to. Jo. Dobrý deň. Dobrý. Užívame, vedúci. Buď šťastný. Ahoj, jak sa mám? Veľmi dobre, keď ťa vidím. Šťastný to chlap. Užíval sa. Jo, pocit, že akoby... Reading book is very good. Sorry? Reading book is very good. It's mine. It's healthy. Yeah. Well, maybe. Yeah. Good man. No, just a well-hidden evil. Okay. How are you? Fine. Okay. Maybe very big book. Take good weapon. Yeah. Where are you from? Slovakia. Prečo, že teda hovoríš po anglicky? Ja som to nečakal, že viete, lebo tuto je už viac oných Ukrajincov ako Čechov. Už je toho viete, ale cením vás, že čítate. My sme vlastne bratia. Nejaký Čech, aha. Ja. Hodilo by sa za pár ročkov brať. Hej, hodil. Ale sme bratia. Dobrý pane, pekný deň vám prajeme. Čítajte ďalej. Skamo. Koľko je tu ľudí? No. Podám na chvíli, skámočky. Co to je? Fun, sexy lips. OK. Missing person? Kámo, koľko je tu ľudí? Čo, ideme sa aj my make-upovať? Poďme sa tu na make-upovať. Dajme si make-up. Ja hľadám pre... Ale prečo sú všetko iba ženské veci? To mi robí celkom, že potiaže. Ale hádej, koľko to stojí, ty nevieš. Chanel. No, Zase sa pozri. Ale víš, koľko stojí, toto je Chanel, to čo vieš? ale toto by som bol taký šťastný. Raz ti tu nedajú ceny. Tu máš tu. A to nie je také drahé. 1300. 1190 korún. No a to nie je také koľko? drahé. To nie je až tak veľa. To nie je ani 100 eur. Dobrý deň. To nie je ani 100 eur, to nie je drahé. To môžeš ma ja tu takto na make-upovať? Jasné. Dáme si na lízu. Dajme si už dačo, no a čo? No, jem to v piči. Joj. Čakáš toto. Všetci to skúšajú, no daj si ho, dám. Kakat môj. Otestuj. Tak ti to dám. A ja dám tebe. Vyzerá to brutál. Dobre, tak ťa nám daj. Pekne si zadepal. A ja tebe musím dať. Dobre. Si to zase Japoncom. On to fungovalo. Tu budeš mať brutálne srdce. Šok. Na bok? No tu mi ho jebí. Tu asi tu mi ho daj. Kde? Daj, ale tak normálne. Áno, bude. No, pač. Co? A si mi ho dal ako debil. Máš to brutálne dobre. Prečo si mi ho dal na bradu? Si mi nechcem, to si nahaj. Čaute dámy.
Vieš, on môj kamarát, on sa strašne hanbí, nedala by si mu prosím ťa Instagram. Lebo ja to vidím na tebe, že ty si také super dievča. Čau, daj na to. Wow. Dali by ste mu Instagram? Tomu... Instagram? No jasné, môjmu kamošovi, viete, lebo on je taký hamblivý. Ale viete tak. No čo dáte nám? Dievčatá Instagram. Jemu, tomuto mladému pánovi. Rišo, dávaj mobil. No, dobre. Takže môžem? Ako sa máte, dievčatá? Česky. The beautiful nails. Yeah. Oh, beautiful. And me, yes. Môžeš taký girl. Like me. Come on. Let's go. Just do it. How are you girls? Počkej, nie ste Češky? No, we don't speak Czech. Nevadí, dievčatá, nevadí. Takže tak, Aj Pavel, ja chlapi. viem, že si Češky. Nie sú Češky, oni sú... Nemogu se neč. A vy ste z Ukrajinky však, dievčatá. Daj na to. Do you speak English? I love it. Yes. Yes. Little- She's Ukrainian. little bit. I'm from Germany. Okay. But I speak Russian too. Okay. My sme Slováci. You is beautiful, yeah. You like me? She's like, Oh no, this is my boy. My boy, yeah. Oh, let's go, thank you. Thank you. Thank you, guys. Have a good night. Have a good night, yeah. Bye, girls. Čo? To sú také dospeláčky celkom. Celkom alkohol. Piči. Od najlepšieho tela po najhoršie. Sagi? Kamo, čo to je za monštrum? Čaute dámy. Ako sa máte? Ďakujem. Vy ste z Česka, čaute, dajte na to. Ej, máš krásne nechty. Ukáž, aké máš? Nádhera. Ale pozri, ja mám. Som už napsaný. Si nečekala. No tu mám, že smile, lebo ja sa usmievam v kuse. Jo, jo. A tu mám, že happy, lebo ja som šťastný, vieš ako. A tak to je dobrý, to je hlavní. Hej, to je hlavné. Yes. Tak dámy, kam máte namierené? Jdeme pít. Idete piť? Aj. A kde tak tu chodievate piť? No tak jako na žofy. Na Žofii? On tak sedne, o to povídá sa. Aj. No kde je Žofia, pán Pražák? Ty si tu už týždeň. Na Stalina. Ja, ale on je tiež Slovák, ale je tu so mňou na... Takže idete tam, takže tam je pekne. Jo, jde to. Aj. Tak užívejte. Užívame. Prosím ťa, však by si mi dala Instagram, ja to vidím na tebe. Ja, nevadí, ale pekný deň ti prajem. Ale má kúka, nevadí. Ale dal som game. Kámo, ty piče, nemá kľúka, kámo, ale tak... A ty piči, tak to by sa hrajú.